centre Galanty mohli obyvatelia mesta opäť vidieť pracovníkov a členov občianskeho združenia Zelený plán, starajúcich sa o oživenie trvalkového záhonu, ktorý pôvodne vysadili na jar tohto roku. Tentokrát doň pribudlo 825 kusov trvaliek a 8800 kusov cibuľovín. Trvalkový záhon na hlavnej ulici v Galante prešiel v dôsledku náročného letného počasia nutnou úpravou. Zhruba 18% rastlín sme museli vymieňať za vlastne nové trvalky, ktoré boli pôvodne v pláne, a teraz je vlastne to práve obdobie na ich výsadbu. Takže skalky síce nemáme v meste, ale tie záhony sa ujali a myslím si, že sa väčšine obyvateľstva páčia, pretože naozaj nám kvitnú v priebehu celého roku. Tým, že je vlastne jeseň, tak dosadzujeme cibuloviny. Dva druhy tulipánov, oranžové a žlté, dva druhy narcisov, to sú vlastne tie žlté a biele, a modrice a okrasné cesnaky. Spomínané cibuľoviny sadili systematicky do tzv. Hniezd po 5 až 7 kusov podľa druhu. Budú nové rastliny schopné odolať naopak nástrahám prichádzajúceho zimného obdobia? Áno, toto sú vybrané tzv. Botanické druhy, takže mali by vydržať dlhšie ako tie prešľachtené, čo poznáme zo záhrad, a mali by teda na jar vykvitnúť a zaplniť celý ten záhon farbami. Súčasťou akcie bolo aj mulčovanie minerálnym štrkom s cieľom záhon zastabilizovať. Pretože naozaj sa veľa vody z nich vyparuje, takže ten mulč bude nám držať vodu a bude to aj proti burine. A keďže sa jedná o 375 metrov štvorcových, tak to je tak náročná investícia, že iné lokality už sa nám do toho rozpočtu vlastne nevošli. Suma za obnovu trvalkového záhonu bola vyčíslená na zhruba 6200 eur, pričom 5000 eur poskytlo mesto formou dotácie v oblasti životného prostredia. Zvyšnú čiastku hradilo občianske združenie z vlastných zdrojov. Po tomto, čo vlastne vy teda tu dosadíte a upravíte tento terén, tak by sa to o to mali starať technické služby, a sú nejak oni oboznámení s tým, že ako sa o to starať a čo na to používať? Áno, technické služby prevzali tú výsadbu už v máji tohto roku a bolo im vysvetlená tá údržba, ale odburiňovanie ešte realizovala odborná firma záhradnícka a od budúceho roka už to plne padne na plecia technických služieb s tým, že im podrobne vysvetlíme, ako sa treba o záhon starať. Zatiaľ sme robili v spolupráci so Zeleným plánom vlastne tuto pri mestskom úrade jeden záhon v podstate na hlavnej ulici Jana Vajanského. S tým, že sme mali ambíciu ísť aj ďalej, teraz je to už na novom vedení mesta, že či sa bude spolupráca ďalej rozvíjať alebo ako bude. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.